Ahoj, som Martin a som cool turista. Dnes uvidíte najlepšiu pizzu, ktorú sme jedli na Amalfi, ale aj adrenalinovú kinedrilovú jazdu autobusom a nakoniec cestu do podzemia. Je druhý deň nášho pobytu na Amalfi a dnes sme sa s deťmi rozhodli, že to spravíme inak. Auto necháme tu, v mestečku Agerola, ktoré je už na správnej strane pobrežia a pôjdeme odtiaľto autobusom priamo na pláž. Totižto naša dedinka Piemonte je na opačnej strane týchto hôr, ktoré lemujú amalfské pobrežie. A toto mesto môže byť dokonalý záchytný bod pre tých, ktorí sa boja šoférovať po tých úzkých cestách, ktoré ste videli. Inak Agerola je vzdialená od nášho Piemonte iba nejakých 10 km po cestách, ktoré sú pre mňa ako slovenského šoféra ešte celkom jedlé. Takže je to naozaj výhodná alternatíva pre tých, ktorí sa boja šoférovať až smerom ku moru. A najlepšie na tom je, že toto záchytné parkovisko je úplne zadarmo, takže včerajších 29 € sa už nebude opakovať. A teraz vám ukážeme cestu, ako sa dostať z parkoviska autobusovej zastávke. A tu pri tomto kostole je autobusová zastávka. Presne tu. Lístky si ideme kúpiť v trafike, ktorá je presne oproti. Tak vravia Google recenzie. A už ich máme. Takto vyzerajú lístky na miestnu hromadnú dopravu. Deti do 1 metra idú zdarma a keďže my sme vyšší, tak každý lístoček stojí 2,40. Takže som kúpil 6, lebo plánujeme sa aj vrátiť. Takže 14 € cca za cestu tam aj späť. To nie je zle, stále je to 15 € menej ako parkovanie, plus nervy ušetrené a samozrejme aj nejaké to palivo. Lebo cesta hore-dole je dokopy okolo 40 km. Celkom blbé je, že sa absolútne nevyznám v tomto cestovnom poriadku, ktorý je tu vyvesený. A obávam sa, že najbližší autobus nám pôjde možno že až o hodinu, ale tak čo už. Nemýlili sme sa, naozaj najbližší autobus ide až o 12. hodine, takže máme ešte hodinku, aby sme sa tu porozhliadali a dostal som nápad ísť sa trošku poprechádzať smerom k vyhliadke, ktorá tu je a pozrite na ten výhľad. No, a teraz si predstavte, že túto cestu ušetríme našim autobusom. A nie len túto cestu, lebo Amalfi sa nachádza až tam za tou skalou. Čiže je to dosť ďaleko. Nie je to pod nami táto dedinka, ktorá neviem ako sa volá, ale je to až tam za tou skalou, ako je tá veľká loď, ktorá vyplavuje. No a myslím, že sme si našli aj dobrú reštauráciu na večerný chod. Táto večera v tejto teraske s týmto výhľadom môže byť celku uspokojivá, že? Keď sa vrátime po obede, alebo teda večer autobusom, tak skôr než pôjdeme ku autu, sa určite zastavíme tu a dáme si tú pizzu alebo špagety. Inak ja som to mestečko asi zle vyslovil. Ono sa tu píše Agerola, ale podľa mňa je to asi Agerola. Keďže sme v Taliansku. Ak sa mýlim, opravte ma, alebo nie som Talian. Toto je asi najvyššia lipa, ako som videl v Taliansku a vlastne preto ju majú aj vo svojom erbe. Toto dlhé čakanie na autobus nerobí dobre nášmu rozpočtu, ale zase musím uznať, že sme veľmi dobre nakúpili. Pozrite, tu je taká trafika hneď oproti zastávke a mali tam tieto úžasné vodné pištole iba za 4 € kus. A tak dneska máme na pláži o zabavu postarané. Chalani sa určite nebudú nudiť. No a ja sa tiež nebudem nudiť. Ja som si zase kúpil tento Aperol Spritz. Pán, keď ma videl, hneď mi ho otvoril a dal mi náhradný vrchnáčik uzatvárateľný. Takže je to veľmi praktické. Nemusím to vypiť hneď, tu a teraz.
ale asi to aj tak vypijem tu a teraz. A plus, ako bonus, ako brzdu, som si ešte vybral túto kolu s Jack Danielsom, tiež za 3 eurá, takže 3 eurá, 3 eurá, 4 eurá a 4 eurá. Podarilo sa to, sme v autobuse, tlačíme sa tu ako také sardinky, ale už len 45 minút a budeme pri mori, lebo tento autobus nás vysadí priamo na pláži. Za jednu z najväčších výhod cestovania autobusom považujem to, že si počas jazdy môžem dať Jack Daniels s kolou. Za volantom si to neviem predstaviť, nie kvôli promile, ale kvôli tým serpentínam a tomu, že nemám čas si ani otvoriť plechovku. Výborná. Komu býva v autobuse zle, tak povinne celý balíček Kinedrilu odporúčam. Lebo tie serpentíny, ktorými ideme, to je jedna radosť. Teraz ideme dokonca do tunela. Keď vyjdeme z tunela, tak bude pravdepodobne ďalšia zákruta. A vidíte, presne tak. A ďalšia. Až kým ideme dole k moru. Tak tá istá pláž, kde sme boli včera, už sú tu rozložené sedačky a slnečníky a pýtajú 35 € za set pre dvoch. Takže to je zaujímavé, takže vlastne včera to bolo bezplatné a dneska sa už platí. Výborné. Podarilo sa nám infiltrovať bezplatne a to z jedného dôvodu, že všetky slnečníky a všetky lehátka sú dneska vypredané. Takže niekedy prísť neskôr je aj malá výhra, pretože to slnko už nie je tak intenzívne, že by som potreboval non-stop celý deň ležať pod slnečníkom. Takže ideme sa kúpať. No a medzi tým som aj zistil, prečo bolo včera voľno, pretože v pondelky majú zavreté, takže ak chcete sa kúpať v pondelok už od rána bezplatne, nech sa páči, táto pláž v strede Amalfi je pre vás ako stvorená. Inak, čo sa týka týchto lehátok a slnečníkov, tak vám môžem povedať, že na južnom Cypre stojí set slnečníkov pre pár, to znamená 2 lehátka a slnečník 2,50 za kus, to znamená dvaja zaplatíte za celý deň len 7,50 a máte pláž, ktorá je neporovnateľne lepšia, máte biely piesok, azurovú vodu, proste čistá voda, úžasná. Odtiaľ vám spravím video budúci rok, lebo v júni sa tam zase chystám asi po 15. krát, tak sami uvidíte a budete si môcť porovnať, či sa oplatí zjať si slnečník na Amalfi alebo na južnom Cypre a garantujem vám, že vás presvedčím, že je to nezmysel si to kúpať lehátka. Tak sme sa okúpali a je čas ísť niekde po obchodoch a mňa zaujíma, čo je za tamtým kopcom. Poďme tam. Podľa dostupných internetových informácií nie je nutné obchádzať celý ten oblúk dookola. Mal by sa tu nachádzať nejaký tunel pre chodcov, ktorý nám skráti cestu, aby sme nemuseli ísť dookola celého toho oblúku. A ja tu nejaký vidím. Tu z tohto námestíčka nič zrazu takýto tunel a to, že ideme správne, nám dokazuje aj táto značka Atrány. Takže poďme na druhú stranu. Tu sme ešte neboli a je to taká trošku zážitková cesta. Nie každý deň sme v tuneli, pokiaľ nejdeme vlakom na Slovensku. Tu je normálne križovatka. Belvedere San Lorenzo je vľavo, tu je asi nejaký hotel. Je tam aj nejaký terminál, takže to je za poplatok, tam nejdeme. Ale Atrány je tu. A je tu príjemný chládok. Potom úpeku, čo je vonku, je cesta týmto tunelom naozaj oslobodzujúca. No a mala by tam byť tiež nejaká pláž. Keď to bude možné a budeme vládať, tak sa tam ešte raz hodíme do mora. Nachádzať by sa tu malo aj nejaké pozemné parkovisko, ktoré je ale ešte viacej zlodejskejšie ako to, na ktorom sme boli včera. To je celkom dlhý tunel. Pozrite, už sme za prvou zákrutou. A znova nevidím na druhý koniec. Voilà! A sme v Atrány. Cez cestu asi nejdeme. Poďme radšej takto. A mňa zaujíma, ako pôjdeme cez ten tunel, lebo tam už sú aj autá. Či je to prechodné pre peších, alebo máme ísť niekde bokom. Tu sme asi skončili.
Tu je iba nejaká reštaurácia a do Atrány. Poďte, počkaj, stoj. Idú auta. A do Atrány sa dostaneme, poďte na bok. Až keď prejdú títo kolóny skutristov a aut. Čo bude, neviem kedy. My ideme normálne cez tunel, kde chodia auta v plnej premávke. Aha, práve ma nejaké obišlo. Sme ako také húsky, deti musia ísť striktne za mnou, striktne pri stene, žiadne behanie, žiadne otáčanie sa, lebo tu zahynieme. Ale to hádam nie. Je to taký krátší tunel, už vidíme aj koniec. Ale tak je to nie domyslené. Keď vedeli spraviť taký tunel z Amalfi až sem, prečo to nemohli dokončiť až priamo do mesta, nie? No. Tak tu je pláž. Tu je pláž Atrány, kde je o mnoho viac miesta ako v Amalfi. A ja mám obrovskú chuť sa ísť znova hodiť do mora. A k tejto pláži nás odvedú tieto schody. Konečne bez aut. Ale ten tunel bol zaujímavý, ja som zvedavý, ako pôjdeme naspäť. No ale tá pláž tu vyzerá o mnoho priedušnejšie, normálnejšie, o mnoho menej komerčnejšie. Nachádzame sa na pláži Atrány, čo je hneď vedľajšie mestečko vedľa Amalfi, za tým kopcom, ktorý som vám pred chvíľkou ukázal. No a vyzerá to tu asi takto, ako scenérie sú všade uchvatné, tie kopce, tie stavby. A za nami je nejaký kostol, ktorý vyzerá celkom zaujímavo, ale tam už asi nejdeme. Tak sme sa okúpali aj tu. No a za pol hodinku nám ide autobus naspäť na Adgerolu, kde máme už rezerváciu v našej reštaurácii, ktorú sme si vyhliadli počas čakania na autobus. Takže poďme tam, sme hladní, od rána sme nič nejedli. Podarilo sa nám dostať z autobusu a sme zase v Adgerole. V našej vysnenej reštike, ktorú sme si našli, keď sme išli smerom do Amalfi. Tak poďme dnu, uvidíme, čo tu majú. Tak sme si vybrali jednu pizzu pre 3 osoby, ktorá stála 20 €. Pizzu Mexiko, tak uvidíme, čo nám prinesú. Inak 20 € nie je veľa, že? Za takýto výhľad. Pivko Heineken 6 decové, 4 € a typická litrová kola takisto za 4 €. No a ešte raz si pozrite ten krásny výhľad, s ktorým budeme jesť. Tak to vyzerá naša pizza. Je menšia, ako som si myslel, ale nevadí. Tak táto pizza je naozaj výborná. Lepšie som asi nejedol. Sopko, aká je dobrá? Bene. Priatelia, všimol som si, že tu je jeden nezmyselný poplatok v každej talianskej reštike, kde sme zatiaľ vstúpili, a to sa volá nejaký coperto. A je to nejaký poplatok za stolovanie, ktorý je od 2 až do 4 € na osobu. Už len za to, že si sadnete. Takže v tejto reštike je to 2,5 € na osobu, takže 7,50 €. Keďže sme traja, sme zaplatili len za to, že sme si sadli. Ale tak ten výhľad, prečo nie? Boli sme dohodnutí so Sebastianom, že on začne hovoriť, ale nepodarilo sa. Režia zlyhala. Chceli sme vám len povedať, že to bola najlepšia pizza, ktorú sme v živote jedli. Však, Dani? Sebi, bola najlepšia pizza? Sa po nej zaprášilo asi za 6 minút a asi nám bolo aj málo, len už nechceme si objednávať ďalšie, lebo to by sme zase museli vyhadzovať. Pôjdeme ešte ochutnať nejakú cukráreň alebo zmrzlinu ako dezert. Ja som si ešte objednal limoncello. No už keď som tu v tom Amalfi, bol by hriech si ho nedžugnúť, no tak uvidíme. To je lepšie ako to naše zbily, čo kupujeme. No, to je práve amalfské. Zodpovedný vodič vie. Za chvíľku idem na aute, ale verím, že toto moje
telo prežije aj bez toho, aby malo akékoľvek deficity v pozornosti a v řízení. Tak máme tu účet, vidíte, pizza 20 € pre troch, pivko 4, kola 4 litrová. Hej, u nás by sme dali možno, že za trojdecovú toľko, za malú fľaštičku. Koperto, to je ten príplatok, o ktorom som vravel. Čiže celkovo 35,50 a ešte plus to limončelo, takže 38 €, ale to mi teraz dorátal. Takže výborne. Ďakujem, thank you. No a takto sa volá tá reštaurácia. Áno, pizza je naozaj gourmet, môžeme potvrdiť a lepšiu sme naozaj nejedli. Mňam. Na budúce uvidíte cestu do prístavu v meste Sorrento, prístav v Sorrente aj plavbu člnom na Capri. A aj to, ako som skoro... Ty vole, ja mám dosť. Ja mám fakt dosť. Keby som sa nevrátil, tak tu ležím niekde. Zinfarktovaný. Keby mi niekto povedal, že pôjdem 19 minút, tak to tak nejdem. Nie 19 minút, ako 19 minút.